Ahojte, takže tu mám ešte ďalšie fotky zo školy prírody. To som celý ja, keď spím, tak mám pol paplona vyzleteného. Tu je fotka sečí v škole prírody. To vo vlaku. Túra. Niekde v lese. Tu, jak sme vlastne docestovali, spoločná fotka. Tuto nejaké vodopády. Tuto v bazéne. Tuto niekde pri vode. Na bicykloch. Maskárny. Vo Vajnoroch. To je stará fotka takého psa, bol ja komisár Rex. Krásny vlčiak. Tu som s kamarátom a s obsom v Liptove pred Revenicou. To je veľmi stará fotka. To je pes Blekino. Tu je stará fotka ešte s rodinou Kmeťovou. Peťo Kmeť a Boris Kmeť a ja. Tuto som ja pred Revenicou. Tuto som ja s Radom, s Ekučiom, na verande pred Revenicou. Tu sme si urobili hrádzu vlastne v potoku, sa kúpeme. Učím sa plávať vlastne hrádza v potoku, taká vysoká voda. Tuto rybačka na Liptovskej mare. Tu je tiež pes Blekino. Toto je na Salasi. Dal sa túra na bicykloch. Ja jak jem. Toto stará fotka, jak som dostal auto od jedného pána. Toto rodina celá. Stará mama, a teta Zuzana. Tuto ešte je taká zimná fotka s mojim našim psom Tobim, jak za mnou utekal, keď som išiel po ľade. To je sesternica Mirka, jak prebaluje syna. Tuto narodený nová oslava bratrance a kraja tortu. Ja a bratranec Jaro tiež mali experti. Tuto ja pri počítači. Veľký PC maniak. Tuto na zamrznutom jazere bratranec Jaro, ja a kamarát Andrej Siget. Tuto som ja. Tuto som ja s bratrancom, jeho prvou pre frajerkou v Petrzálke u nich na Budatinskej. Tuto som s bratrancom. Tuto chlebičky sme robili oblodzené. Tieto Zuzanou nebohou. Tuto troška sme si vypili, tak teda teta si troška vypila, tak robila srandicky. Tuto je stará mama s tieto Zuzanou, ktoré už nežijú. Mal by som im ísť na cintorín. Tuto som ja. Ja na balkóne. Vo Vajnoroch. Bratrancom, tuto som s rodinou. To tiež taká fotka
bratrancom, toto tiež. To som ja s obsom. Fotka do školy. Ešte prvá L, prváčik. Toto bola fotka na nejakej historickom hrade. Hen tam som v tej červenej mikine. Toto so starým otcom. Toto je fotka v škole prírody. Fotky zo školy prírody. Vyrezávaný Betlehem. Na počítači s bratrancom.